Po dlhšej odmlke a nečinnosti opäť zažíva svoju zaslúženú renesanciu Martinský triatlonový klub. Stalo sa tak najmä vďaka príchodu mladých nádejí, ktorým učaroval tento pomerne mladý šport. Dokazuje to aj množstvo podujatí, pretekov a súťaží, ktoré majú šikovní Martinčania za sebou. A za dobré sa treba poďakovať, z horšieho sa poučiť a rýchlo na to zabudnúť a tešiť sa na to, čo bude. Presne o tom bolo aj spoločné ukončenie sezóny. My sme si spravili taký po anglicky team building, alebo také po slovensky vyhodnotenie triatlonovej sezóny 2022. Sezóna bola náročná hlavne pre tie deti, lebo majú strašne veľa pretekov. Ja som absolvoval asi 16 a tie deti o niečo možno menej. Ja som chodil na všetky s nimi, no, takže myslím si, že celkom dobre. Deti sa posúvajú, pretekajú a dúfam teda, že na budúci rok zase budeme pretekať a už budú aj nejaké podiové umiestnenia. Hlavne po tom covide, myslím si, že asi to je to najdôležitejšie. Sme sa troška zase rozhýbali, mohli sme začať chodiť plávať, čo bolo pre nás akože gro, že sa nám otvorila plaváreň a to je asi najdôležitejšie a že sa začalo aj pretekať. Bojovali ste aj s tým, že sa niektoré deti po tom covide nevrátili alebo naopak ste mali taký záujem, že ste boli milo prekvapení? Nie, myslím si, že tie deti, ktoré troška trénovali aj cez ten covid, alebo sme sa snažili nejako vonka chodiť, tak zostali a začali chodiť aj plávať a sa to rozbehlo. Je dobre, keď prídu ďalšie deti, ďalší ľudia? Určite áno, my sme naklonení teda k spolupráci aj s ďalšími deťmi. My v podstate netvrdíme, že je to len o triatlone, skôr to bereme ako všeobecnú športovú prípravu a tým pádom, že ten triatlon sa skladá z troch športov, tak musíme byť všestranní. Viacej behať a viacej bicyklovať, áno? Áno. Trénovať, gratulujem, skoro pretekol, páči sa, to je darček. No a už sa konečne, dúfam, že naučíš poriadne plávať. Do jary, áno? Mhm, áno. Najmladší asi, Fíme? Ozdoba, Fíbu. 6 pretekov. Bola dokonca 3x druhá. Vieš o tom? No. Jeden z najpoctivejších účastníkov tréningov. Tri disciplíny aerobných športov, plávanie, cyklistika a beh, ktoré umožňujú celoročnú zdravú pohybovú aktivitu. To je triatlon. Vo všeobecnosti vychádza tento šport z prirodzeného pohybového záujmu nielen malých a mladých, ale svojou atraktivitou láka všetky vekové kategórie, a to tak mužov ako aj žien. Ja ako rada bicyklujem, aj rada plávam, ale to behanie, to je také, že to by nemuselo byť, ale keď už sa to k tomu pridružilo, tak sa to nejako zvláda. Povedz mi, aké je to naozaj, keď si spomenieš na tie tvoje začiatky, ako sa dá všetko sklbiť, naozaj všetky tieto tri disciplíny? No, tak ja nebehám, ani nejak nepretekám, ale myslím si, že je to dosť náročné sklbiť behanie, plávanie a aj bicykel, lebo potom ako športovci, teda triatlonisti doplávajú, tak utekajú si po bicykle, bicyklujú a potom musia zvládnuť ešte aj behanie, čo si myslím, že častokrát musia mať lepšiu kondičku ako tí vrcholoví plávci. Najlepšie je asi to plávanie. Ja som sa začala venovať triatlonu v prvom ročníku a môj kamoš rozobral na tréning a začalo sa mi to páčiť. Čo z toho sa ti najviac páči alebo prečo je dobrý ten triatlon? No, triatlon je dobrý na to, lebo napríklad ja nemám pri chorobách také horúčky. Z tých troch disciplín, pre teba je ktorá taká najlepšia, ktorú by si rád vynechal, keby sa mohlo? Asi beh. Ten nemusíš. Ten niekedy nie. Dobre, a ty by si čo povedal k tejto sezóne, ktorú idete dnes uzatvárať? No, pre mňa bola veľmi dobrá. Tebe sa prečo páči práve triatlon? Lebo sú tam také super športy a ešte sú tam aj super preteky a ešte sú aj tam super trénerovia. Súťažím tam o beh, o plávanie a o bicyklovanie. Ja si myslím, že gro je to plávanie u tých detí, hlavne v tom detskom veku. Oni sa musia naučiť perfektne plávať a od toho sa odvíja celý triatlon, od plávania. Čiže môžu prísť ku vám napríklad aj neplavci a vy ich naučíte? Samozrejme, my bereme deti zhruba od tých 6 rokov, keď sú už také komunikatívne, že dokážu byť sami bez rodičov, aby sme si ich naučili plávať a potom s nimi robíme aj tie ostatné pohybové prípravy, ako je beh a samozrejme aj tú cyklistiku. Sme boli v Bratislave, tu na Martine, potom kde ešte? V Nitre.
A kde ešte? Ešte v Senci. Ty si povedala na začiatku, že ty si s tou sezónou spokojná, že bola celkom plodná. Čiže čo to znamená? No, tak hlavne pre mňa to znamená to, že som sa v mnohých veciach prekonala. Napríklad v tom, že som začala bicyklovať viac. Pokúsila som sa taktiež behať, ale to bolo také neúspešnejšie, povedala by som. Ako je možné, že takáto malinká už chodíš tak na preteky? To si taká šikovná? Uh-huh. Aj sa ti chce? Chce sa ti trénovať? Áno. A kto ťa v tom podporuje? Kto chodí s tebou na tréningy? Chodí so mnou môj brat. Tiež začala športovať takisto ako ja, od 3 rokov. A ako to je teda? Kto je teda lepší, ty či ona? Asi obidvaja. Ja som bola viacej na druhom mieste, takže som ja trošku lepšia. Ako často trénujete? No, u tých najmenších je to tak dvakrát do týždňa plávanie, aspoň to je to minimum, no a plus ešte nejaké dvakrát do týždňa nejaká pohybová príprava. Čo bude teraz? Po ukončení sezóny znamená to, že teraz, ja neviem, na niekoľko mesiacov triatlon zavesíte na klinec? No, u nás to je tak, že u nás sezóna začne pomerne skoro, lebo fungujú aj zimné triatlony, ktorých sa my síce nezúčastňujeme, ale máme zimné akvatlony, čiže pláva sa v bazénoch a po nejakom odstupe sa Gundersenovou metodou zase beží, takže už myslím si, že nejaký február, marec je plánovaný prvý závod sezóny. Máme čo robiť, zimná príprava funguje, teraz potrebujeme hlavne veľa plávať. Podmienky v Martine na triatlon sú aké? Tak, asi myslím si, že všetci bojujeme s tou plavárňou. Tá plavárňa je nedostačujúca, nakoľko sú tu plavci, sú tu vodní polisti, sme tu my triatlonisti a tie lukratívne hodiny je problém získať medzi tou štvrtou, siedmou. Ako to zvládate vy osobne? Venovať sa aj sebe, súťažiť, venovať sa deťom? No, ťažko. No, snažím sa venovať aj sebe, aj deťom a na budúce by som chcel absolvovať nejaké preteky. A ja už som sa prihlásil na nejakého polaironmana, takže príprava, dúfam, že zdravie bude slúžiť a príprava bude fungovať tak, ako si predstavuje. Vo všeobecnosti o tom triatlone rozpráva sa na Slovensku dosť, alebo máš pocit, že je trošku podceňovaný? Ja si myslím, že je celkom podceňovaný, že málo kto ani nevie, že čo to je. Napríklad moji spolužiaci to nevedia, tak som im to musela vysvetliť. Ambície sú také, aby tých detí bolo čo najviac, aby sme chodili na preteky a myslím si, že mám tam nejaké 2-3 želieska v ohni, ktoré by už mohli na budúci rok aj nejaké podiové umiestnenia. Keby sme teraz mali vyzvať tých, ktorí sa budú pozerať na túto reláciu a chceli by ku vám prísť, tak kam majú prísť? No, môžu sa kontaktovať na našu webovú stránku, tam je telefón na mňa. Myslím si, že skôr ten prístup je u nás taký individuálny. Ale majú šancu všetci. Majú šancu všetci, ktorí chcú trénovať a hlavne je to o tom chodiť na tréningy poctivo.